Tu je to miesto inkriminované, kde svätý apoštol Robert, pochválený bude Ježiš Kristus, až na veky vieku. Amen. Motoškoda Roland Mayer neskôr založil MTM, ak vám niečo hovorí. Lančas táto zero Marč Logandini ešte za Bertoneho, bol tam šéf dizajner. Tak, Honzi, pojď nám říct, kde se nacházíme, prosím tě. Nachádzame sa na pietnom mieste apoštola Roberta. V kterém městě, v kterém místě Handlova. jsme? Handlova, jsme v Handlové. Tu je to miesto inkriminované, kde svätý apoštol Robert prišiel o svoje krídlo, dá sa povedať, ale jeho neprestrelené reči ho stále držia nažive. Zapálime sviečku. Môžeme predniesť nejaký štúrovský refrén, Borho, hoj, Boroho, tvojho rodu. Lokální píseň. Lokální píseň a pojedeme ďalej. Jej. Takže... Tady se to stalo? Áno. Tu je to miesto činu vlastne, tu sa ešte nachádza tu svätý apoštol Robert. Já jsem druhý příchod Kristova vědomí. Vychádzal vlastne z budovy a tu ten satanovho semne, proste ten skazí svet. Ale napríklad vidíte, vy sa stále nachádzate v 90. rokoch, všimnite si obyvateľstvo, zostavu obyvateľstva, je to z 90. roky, takže... Takzvaně tady Robert vychytal. Prosím vás, Hele, na rovinu máš perník. svätý apoštol Robert. Svätý apoštol Robert, kde sa to stalo, prosím vás? Neviete? Ďakujem. Takže miestny sprievodca nechce už vlastne pokračovať v tomto, takže... Robert vychytal. Robert to proste vychytal tu. Tak co to kde jsme? No to se ptej Honzi, Honza je tady náš. Pochválený bude Ježiš Kristus. Až na věky věku. Amen. Boha jeho jebem aj tam! Krista piča skurvená! Práve sa nachádzame v tradičnom slovenskom dome, kde momentálne boli obyvateľe vysťahovaní a v rámci turistickej kultúry, by som to nazval, preukázanie za slovenského občana, tak toto vlastne u nás vyzerá. Vzadu sú vlastne paholkovia, môžete si všimnúť, ktorí pracujú tvrdou. Toto je vlastne bežná taká architektúra slovenského paneláku. Hej. O nejaký čas tu bude stáť nové sídlisko. Pracovníci z pozemných stavieb Žilina tu začali kopať jeho základy. Novodoba. Samozřejmě novodoba. My nemáme panelák, my máme tzv. Dreveňák, hej? Všakú dobrú, takú ti dám. Pomodliť sa, ísť Boha. Ďakujeme Bože. Svätý Robert. Pustíte rychlejšie. To si dobře stejná rytmus. Co říkal? Hneď sme pri takej tejto už po tom roku 2000 prišla tá kategória, že taký nový pojem bol 2,8 sekundy, ale má všetky systémy. Toto nemá nič posielať riadenia, žiadno absolútne elektronické. Psi, prdele. Americké auto, Fisker Karma, v roku 2011 založil Henrik Fisker krásnu fabriku, čo vo Fínsku, kde začal vyrábať karmy, ale čo sa čítate na tom nové? Ale ja tam povedal, čo to má, to je biznis model. Že niekto dobre kúpil značku a urobí nejaký hypersport, predá to za 3 milióny eur. Je to také, mne to príde také... Motoškoda Roland Mayer neskôr založil MTM, ak vám niečo hovorí, ktorá upravuje Albiny, tak to je Roland Mayer. Roland Blumberg robil svoju firmu, on starý tam priživuje a sú kupujúci na to, tak to robia. Ale to má samozrejme nemá nič spoločné. Sú niektoré dizajnové prvky. To je naozaj. Predstavovať, ja som strašne rád, že sa mi podarilo aspoň čiastočne sem dotiahnuť, lebo to sú v podstate nedostupné auta. Tento rok sa predával jeden výdraž za 14,7 milióna eur.
A 25 kusov som vyrobený zase, budeme pri penzii, zase tie firmy. Má strašne zlé vlastnosti jazdy oproti Jaguaru. Ono nikdy nebolo ani oficiálne testované na Nürburgringu, ani sa nepokúsilo ísť na Nürburgring v 10. roku. A najal si toho istého dizajnera, ktoré prvýkrát, kedy Recaro sa prepašovalo takto oficiálne do tohto, lebo všetky modely po 98. safety car, čo urobil, tak majú síce Recaro sedačky, ale majú veľký nápis a Berlieri na sedačkách. Že toto je, tankoval som do plna, prešiel som 200 km, tak som musel ísť znova na pumpu, ale vtedy tie výfuky boli úplne žeravé, ja som mal kráťasy, len to bolo. Keď som vystupoval a zaprel som tam tie nohy, poha, tak mi spálilo lítka, že som mal asi 2 mesiace otlačené tie pásiky ešte. Výhody, čo mali s Pagerom jednotkou a museli robiť nové auto. A teda, kým urobili Pagero 2, tak urobili Pagero Evolution. No, Gembalus sme už spomínali, to vy asi viete, tiež poznáte tú našu hlavnú dvojku Rejčižovi. Normálne urobili takú kulevu, že prenajali nejaké priestory, dali tam krásne, akože to bude nejaký showroom exotických aut, no a dokonca poslali údajne objednávku na nejaké 4 autá Genbalovi, dali nejakú zálohu aj symbolickú. A Uwe Genbal to vyzeralo tak dôveryhodne, že Uwe Genbal si myslel, že naozaj sa ide otvárať showroom, objednané autá, fotky, všetko. Tak tam vycestoval, no a na letisku, keď vystúpil, tak ho zobrali neznámi muži a potom o pár mesiacov na to našli v rieke s prestrelenou hlavou v Johannesburgu. Tak to skončilo neslávne nakoniec. Najdrahší a najuznávanejší, podľa mňa, najkvalitnejší úpravca Čikiča. Inak, manželstvu Zero má človek Gini ešte za Petrovného, bol ten šéf dizajner. To je si natránal Jensen, Gini Henrich, veľa celebrinov, ktorý Jensen. Dokonca je to prvé auto Jensen Mozga. V novele prvej, keď bola napísaná o Jensen, bolo do železa vyrobená socha. Takže taká auto aj nazval Podsta strany. Minuli na ten vývoj 25 miliónov eur a 4 auta ostali. A jeden je ten, čo je na plagáte. Ten máme tiež, ale v kontajneri. A tady má Jirka teda si Dívej se, Jirko, co jsem dostal. Dívej na to. Budeš to? Originál balení, sériové číslo sedí s krabičkou. Je tam doklad zakoupení ještě v roce 2000. Odvaž se. Střídáme věci u Objednávat drogy, to je to za seba. Já jsem se nikdy nebál. Jirko, ty si můžeš tady tu dlouhý večerek něco postavit. Díky moc, kluci, fakt to bylo super, jak jste to... Já děkuju, kluci, bylo to skvělý. Všem teda. Musíme myslet něco brzo zázno. Já děkuju za kávičku. Musím to zopakovat. No, není záš, ty vole. Kam pojedeme dál, kluci? Kamkoliv. Muzea začnou docházet, vole. Co? Říkám, muzea začnou docházet. No, Právě, že ne, víš, kolik je muzeí, fakt? Což máme Zinzheim, Ty vole. to tam máme na celý den jenom to projít. Tak to jo. Já jsem tady jako v republice u nás v Čechách, nebo tady na Slovensku. Tak to máš třeba To je taky pravda. Máš to přednice, a jo, tak se A to to lepší vyfláká. kouknu někam za kopec, víš? To je taky pravda. Londýn. No, Londýn by dál. Goodwoodu. Tam se celý život chystám a nikdy se na to nemá koule a hlavně to je tak podle mě v partii jako No, ne, solo to nebo musíme. ve dvou. Týden, ne? To tam funguje, nebo jak je to tam, nebo je víkendovka? No je to díl? Je to díl, ne? Slova Kate, yes. Zvony tady. Bonnie, ne, kámo, Bonnie Blue, tam už... To už mám taky verze. Na to už jsem starý, víš? Ona bere jenom ty 17 leté do toho auta gratis. Jako nevypadá na 40, jo? Takže možná by to zkousla. Ale vlastně má teďka ten autobus, že? No, Který má, no jo. Tank bus. Tak jedem. Jedem, zavoláme Honzovi po Cesta cestě dlouhá. a... Počkej, hele, já mám ještě ty másla, mám naběhnout do té cigánské s těma máslama, tam nachystané. A rozhodit. No, počkej, já mám fakt tady 2 malé. To by někdo natočil. Tak jo, kluci. Točíme. Doufám, že se vám to líbilo. Yes, to je bomba, děkujem.
díky moc. Dobře docestujte. Tak chlapi, dík moc. Dík, bylo to super. Jirko, dobře dojďte. Čau, Vodka tam u nás. Ne, Čau, díky Jirko, díky. Čau. Tak já moc děkuji, bylo to super. Jo, není to co. Čus, jaký. Jo, vlastně my spolu nejedem. My se uvidíme. Čus. Tak dobře dojďte, borci. A zas někdy. A zas někdy. Čau. Ale to nezáleží na nás. Jo. Kluci, vymyslej něco nějaký vymyslíme. A jo. Já jsem svědčili, tak je to dobrý. No. Tak hoši, a 6 hodin domů, vole. Ty král. Co ty vole, jak se tam máš vzadu? Super, připadám si, jak kdyby jsme jeli ty vole z ty cikánský osady. Do ní pojedem teprve. Hele, hop, domeček. Jaj, kurva. A ja môžem ísť do Prahy. 4 hodiny, 2000 koncert. Per hodinu, tak to je v pohodě, vole. Ty vole, se chce v klidu, za chvíli doma.